Je útorok 26. apríl, vitajte pri najnovších správach. Cesta zo Starej Pazovy do centra Vojky je od dnes pre dopravu zatvorená kvôli prácam na ceste. Podľa informácií od vykonávateľov prác, rekonštrukcia je naplánovaná na najbližších 20 dní. V tejto chvíli je zatvorená časť medzi nadjazdom a centrom Vojky, ale čoskoro sa práce rozšíria aj na časť od reštaurácie Putnik do nadjazdu. Ide o súčasť veľkej rekonštrukcie cestnej siete na trase Staré Bánovce, Nová Pazova, Vojka, Krnešovci, ktoré začali už 29. marca. Po ukončení prác na ceste smerom do Vojky rekonštrukcia bude pokračovať ďalej v časti od diaľnice E75 do bazénov Nová Pazova. Počas trvania prác môžu šoféry využívať alternatívny smer od bazénov Nová Pazova do centra Vojky. Zveľadenie cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova je prioritou v tomto roku a do projektu rekonštrukcií ciest bolo vložených 980 miliónov dinárov, čo je najväčšia investícia v histórii obce. Touto rekonštrukciou sa prepájajú diaľnica, lokálne a regionálne cesty a zvyšuje sa úroveň bezpečnosti v doprave. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič sa dnes stretol s egyptským veľvyslancom v Srbsku Beselom Salachom, s ktorým hovoril o záujme Egypta, čo sa týka dovozu srbskej pšenice, kukurice, slnečnicového oleja a jablk. Ministerstvo uviedlo, že naša krajina má dostatok obilnín a oleja a pripomenulo, že pred 2 rokmi boli zabezpečené povolenia na vývoz obilnín do tejto krajiny. O ďalšej realizácii dnes schválených návrhov sa dohodnú samotný poľnohospodársky výrobci a oleárne, pričom očakáva sa ešte úradné schválenie o vývoze srbských jablk do Egypta. Nedimovič sa dnes stretol aj s premiérkou Anou Brnabičovou, ktorá dnes druhýkrát hovorila s predstaviteľmi Združenia Žitá Srbska o vývoze obilnín a oleja a ona okrem iného vyhlásila, že v najbližšom období zásobovanie domáceho obyvateľstva základnými potravinami je stabilné, neohrozené. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo udelilo dnes 60 zmluv v celkovej hodnote 53 miliónov 800 tisíc dinárov na spolufinancovanie kúpy vybavenia na ochranu pred krupobytím v ovocných sadoch a vinohradoch vo Vojvodine. Zmluvy užívateľom odovzdal námestník rezortného tajomníka Mladen Petreš, ktorý okrem iného priblížil fakt, že od roku 2016 do dnes vo Vojvodine je proti ľadovcovými sieťami pokrytých 1042 hektárov, ktorých hodnota sa pohybuje okolo 1 600 miliónov dinárov. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici chytili 27-ročného RR, ktorý je občanom Bosny a Hercegoviny a zadržali ho kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a obchodovania s omamnými látkami. Polícia pri kontrole automobilu, ktoré šoféroval podozrivý, našla 99,9 gramu práškového materiálu, o ktorom sa predpokladá, že ide o heroín. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred príslušný súd. V nedeľu 24. apríla bol evanjelický chrám Boží v Starej Pazove plný do posledného miestička, pretože rodina, príbuzní či priatelia prišli osláviť tento slávnostný deň spolu s 27 konfirmantmi, medzi nimi bolo 10 chlapcov a 17 dievčat. Z kresťanského hľadiska sa tieto 12-ročné deti po konfirmácii stávajú dospelými členmi cirkevného zboru a získavajú ako určité práva, tak aj určité povinnosti. Od tohto dňa už môžu na službách Božích prijímať večeru Pánovu a ako členovia cirkvi by už mali rozumieť, aký je význam tohto prijímania. V ďalšom duchovnom rozvoji by sa mali zamýšľať nad tým, akým spôsobom života žiť, aby boli lepšími ľuďmi. Po slávnostnej konfirmácii sa prítomní ešte fotili, pretože takáto vzácna chvíľa sa neopakuje často. Cítim sa pekne, pretože mám jedinečné oblečenie, inakšie od druhých dievčat. A dnes prišla moja rodina ma podporiť na konfirmácii. Bolo mi zaujímavé a mama mi pomohla, nech sa oblečiem. Keď ste chodili na tie prípravy na faru, bolo to ťažké? Čo všetko ste tam robili? Nebolo ťažké, však ako sme sa učili. Aby boli radosní, aby v živote iba pozerali sa pozitívne, aby to negatívne dávali, prečo my veľmi sme v takej pozícii, aj ako rodičia, im nechávať možno zlý príklad tým, že veľakrát vyslovíme to, čo je negatívne, lebo sme pesimisti, tak dôležité, aby sme
ih povzbudzovali a modlili sa za njih, aby videli radosť, aby boli pozitívni, aby mali nádej, aby vlastne videli dobro, ktoré je v tomto svete. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy sa včera večer publiku predstavil na tradičnom veľkonočnom koncerte, ktorý sa konal v divadelnej sále. Oslavu zmrtvých vstania Ježiša zaznamenali veselo v bohatom programe, v rámci ktorého vystúpila mladšia i staršia detská skupina, prípravný a prvý súbor, spevácke skupiny, solisti aj ľudový orchester. Predviedli tance od Sriemu do Leskovca a v závere predviedli spoločnú choreografiu, v ktorej účinkovali všetci členovia naraz. Publikum si žiadalo prídavky. V tomto roku kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič oslavuje jubileum 50 rokov od vzniku. V rámci oslávy je naplánovaných množstvo vystúpení a hosťovaní a hlavný slávnostný koncert sa bude konať v decembri. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v Nových Bánovciach bude odstavená dodávka elektrického prúdu od 13. do 14. hodiny a týka sa to ulic Svetosávska od čísla 145 a 158 do konca ulice, Pinkieva, Partizánska od čísla 75 a 92 do konca ulice, Sáve Šumanoviča, Karadžordeva, Bosanska, Burgena, Branka Čopiča, Cára Dušana, Krešina, Ľubomíra Štekoviča, Zemúcka od čísla 1 a 2 do čísla 62 a 73, Radnička od čísla 1 a 2 do čísla 23 a 28, Vrtlárska a Veľká Vlahoviča. Podľa meteorológov bude v stredu pravé aprílové počasie, z rána slnečné intervaly, ďalej počas dňa oblačno so slabým dažďom popoludní. Teploty v rozmedzi od 8 do 22 stupňov, zafúka zo severozápadu s premenlivou intenzitou od slabého vánku 3 až 7 km za hodinu po mierny vietor do 24 km za hodinu. A na záver ešte meninoví oslávenci, dnes oslavuje Jaroslava, zajtra Jaroslavu všetko najlepšie. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.